Počula som príbeh jedného holandského maliara, ktorý sa rozhodol, že namaľuje podobenstvo o stratenom synovi. A tak začal hľadať modely na tie jednotlivé postavy. Najprv začal hľadať otca, ktorý teda s láskou príjme toho svojho strateného syna, a rovnako aj ten starší syn, ktorý ostal doma a ktorý teda nie veľmi s láskou privítal toho svojho brata, ktorý sa vrátil. Ale nájsť model pre strateného syna, to sa mu nejak nedarilo. A tak sa rozhodol, on bol z Holandska, tak išiel do prístavu a povedal si, tam je taká najhoršia štvrť, najchudobnejšia, tak pôjdem tam a možno, že tam sa mi niekoho podarí nájsť. No a po dlhom hľadaní bol úplne nadšený, keď natrafil na jedného robotníka, ktorý bol naozaj v otrhaných šatách, špinavý, masné vlasy, špinavé nechty. A tak prišiel k nemu a mu hovorí, že chceš si zarobiť, ponúkam ti veľkú kôpku peňazí, keď budeš mojím modelom na obraze. Keď tento robotník počul ponuku, aká mu bola dána, tak bol strašne rád, lebo v prístave si nevedel predstaviť toľko peňazí, povedal si ľahko zarobené peniaze. Dostal aj preddávok, no a potom išiel domov a na ďalší deň o 10:00 sa mali stretnúť. Maliar si nebol istý, príde ten človek, nepríde, ale potešil sa veľmi, keď pred 10:00 počul klopať na dvere. Otvoril dvere a zrazu strátil slova. Pred ním stál mladý muž, ktorý bol krásne umytý, upravený, mal dokonca aj nový čierny oblek a topánky. Nezmohol sa vôbec na slova a len zahapkal. Ale ja som ťa chcel takého, aký si. A čo tento príbeh môže povedať každému jednému z nás? V podstate diabol je ten, ktorý chce, aby sme ostali takí, akí sme. Aby sme sa nemenili, aby možno to, čo máme ako malé deti v takom malom meradielku, aby to ostávalo, aby to rastlo, a čím budeme väčší, aby sa to utvrdzovalo a aby sme to pretlačili v sebe ako nejakú charakterovú vlastnosť, aby sme proste ostali takí, akí sme. Alebo naše ego je niekedy to, ktoré chce, aby sme ostali takí, akí sme, lebo je to ten najpohodlnejší spôsob. Aj naše okolie veľakrát očakáva, že sa nebudeme meniť, že ostaneme rovnakí, akí sme. A mňa oslovil ma príbeh, ktorý je napísaný v Evanjeliu Jána o uzdravení nemocného v Betesde. Hovorí sa tam o človeku, ktorý je 38 rokov chorý. Ja som si predstavila ten príbeh, že čo sa tam asi dialo, proste to jazero alebo rybník Betesda, raz za čas tam príde anjel, proste je obrovský zázrak, zvíri sa voda, a keď tam príde, kto tam prvý príde, tak ten je uzdravený. A viem si predstaviť toho človeka, že ako keď to počuje a je chorý, tak tam uteká a vlastne čaká na ten zázrak, ale potom tam chodí prvý rok, druhý rok, tretí rok, nič sa nemení a príde čas, ktorý sa píše, že ten človek je 38 rokov chorý. A chodí stále k tej Betesde, už si zvykol tam chodiť, ale je stále rovnaký. Vidí tam tie zázraky, ktoré sa z času na čas udejú, no on je mimo toho všetkého, jeho sa to nedotýka. A zrazu sa všetko mení, lebo prichádza tam Ježiš. A on tomu človeku dáva len jednu jedinú otázku. On sa ho pýta, chceš byť zdravý? Chceš byť zdravý? A ten človek už je tými skúsenosťami a sklamaniami a tým odstupom a tým, že veci sa dlho nemenili, už taký demotivovaný, že on ani neodpovedá, áno, chcem, ale on je ten, ktorý reálne proste vysvetľuje, ako sa veci majú, a hovorí, nemám nikoho, kto by mi pomohol, kto by ma tam priviedol, a keby náhodou bol, aj tak ma niekto obehne a príde niekto prvý. Ale Pán Ježiš stále čaká. A mne to prípada, keď si čítam tento príbeh, že naozaj Pán Ježiš nás niekedy nechá porozprávať tie naše také skúsenosti, sklamania, to také zlé, čo máme v sebe, ale opýtal sa na začiatku, chceš, aby sa to zmenilo? Chceš, aby som zasiahol? Potom porozprávame, že sa to nedá, že je to nereálne, že máme iné skúsenosti, že veci sú ako sú. A potom stichneme a vidíme, že on sa stále na nás pozerá a čaká na tú našu odpoveď. A mňa to veľmi oslovilo, že Pán Ježiš sa pýta, chceš, aby sa to zmenilo? Ja nevidím ten obrovský kopec, ktorý vidíš ty, ja vidím možno, že kopec snehu, ktorý sa dá razom roztopiť a ktorý tam nie je. Chceš, aby sa naozaj tie veci, tvoje srdce, to, čo sa deje v tvojom okolí, chceš, aby sa to, nech už je to čokoľvek v tvojom živote, zmenilo? My sme teda ľudia, ktorí
s vierou vo veľkého Boha dokážeme aj napriek skúsenostiam, aj sklamaniam, aj pesimizmu vyznať: Pane, ja viem, že Ty prichádzaš a preto chcem, aby si Ty konal, aby si menil môj život, aby som bol taký, že budem kráčať v ústretí tomu nebeskému kráľovstvu, menený Tebou a pripravený prísť tam so svojimi bratmi a sestrami v láske.